dostane posýpky a nalej na ňu vegetu, alebo čo? Prepichnime jej pod prsenku. Správ. Alebo odražíme hlavu, Poď sa náš. ktorý si na nebese. Máme tu máme. Ty milia našej domácnosti potraviny. Pomoc, papi. Moje najlepšie kamošky. Čo to je? Čo to je? Kyselina? Čo to je? A ešte niečo vyťahni. Hej, to čo bolo? To tekuté. Ó, čajík, Niky, napíš sa. Nezapálime. Ale mohli Niky, by sme. neboj, to bude dobré. Však ty mali emouš. Zvyknutá. Hej, rezatá. Prepichovať to šparátkami. Oh shit, to vážne? No dávaj. Niky, máme ťa radi, to vieš. Bom, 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 bom. Vypni svetlo. Bom, bom, bom. Na Halloween treba Halloweenovať. Bom. Vieš, čo to sú noži? Akým? Decent touch. Akým toto iba tak? Dovezú si svoje nádherné zúbky. Toto by si... No ale rýchlo, bo už za 2 sekundy končíme. 1, 2, tak ešte 10 sekúnd. 15 sekúnd. Aha, vieš, čo ti ukážem? Ty to Sorry. dokážeš? Čo? Hen. Čakaj. Čakaj? Nie. A čo ideš robiť? Pozeraj Ideš sa. prepichneš. Nie, pozeraj Dáš to sa. do úst. No, ale rýchlo. No, A čo robíš? Držať to, kým to nezhasne? ale nielen to. A čo? Počkaj, nevidíme to na kamere. Au! A je potom. Jeme toasty. Niky, a čo z teba? Čistá troska.